Ahojte, vítajte na kanáli Sašnog.sk a dnes som sa rozhodla, keďže vonku vládne celkom nepríjemné jesenné počasie, že využijeme zo pár ingrediencií, ktoré sa podľa mňa nájdú v každej domácnosti a vyrobíme si takúto liečivú dobrotu na chrípku, na chladnutie, výborné ako prevencia, na posilnenie imunity. Takže si poďme povedať, čo na to potrebujeme. Budeme potrebovať med, najlepšie domáci, citrón, zázvor a môžete pridať aj celú škoricu alebo pomaranč. Teraz si ošúpeme zázvor a mne to ide o mnoho jednoduchšie obyčajnou škrabkou na zemiaky. Zázvor máme ošúpaný, rozdelila som ho na polovice a keďže je pomerne aromatický a máme menšiu zavaraninovú fľašu, použijeme len polovicu, z druhej si môžete robiť napríklad fajný zázvorový čaj a buď ho nakrájame na tenké plátky, alebo ja ho zvyknem nastrúhať. Ingrediencie máme nachystané a teraz už len postupne vrstvíme citrón a zázvor do zavaraninového pohára. Na takýto menší zavaraninový pohár som použila 2 stredné citróny, polku menšieho zázvoru a prihodila som aj zo pár pomarančov. Nakoniec ingrediencie zalejeme medom a necháme túto fajnú liečivú dobrotu postať v chladničke aspoň jeden deň. Med je výborný konzervačný prostriedok, takže vám pomerne dlho vydrží v chladničke, ak ho samozrejme nespotrebujete ako ja o mnoho skôr.